priatelia, som o výrobnej sfére Tavrisu. Som rád, že som tu, lebo tu jasne vidíme, že Tavris dáva šancu robiť aj našim rómskym komunitám. Viete, to je ten mýtus, že Rómovia nechcú robiť. Chcú robiť, len musia mať prácu. Jasné, nájde sa medzi nimi, ktorí nechcú robiť, ako aj medzi majoritou, ale ja ďakujem firme Tavris, ako aj iným podnikom, ktorí zamestnajú Rómov, že im dávajú tú šancu. A tento mýtus my musíme postupne búrať. Sú Rómovia, ktorí chcú robiť, len im treba dať šancu, ako vždy hovorím. Pracuje tu veľa Rómov. Ja ako sanitáčny robočník na hygiene robím. Umývame japonky a dodržiavame hygienu. Tak veľmi dobrý riaditeľ je tu, že nám dá robotu. Veľa Rómov tu robíme, chvála Bohu, že takého riaditeľa tu máme. A sme veľmi radi, že máme prácu. Robila som tie klobásy. Áno, teším sa veľmi. Lebo je to dobrá práca. Dobre, je to dobre. Prečo? Zarobíme púštik peňazí. Treba v dnešnej dobe, bez roboty sa nedá. Tak naša spoločnosť Tavris v súčasnosti zamestnáva 1450 zamestnancov, ktorí sú v pracovnom pomere. Pokiaľ ide o Rómov, nerobíme, nesčítavame podľa nejakej etnickej príslušnosti, lebo je to v rozpore s našim etickým kódexom, ale musím povedať, že z tej rómskej komunity je tu vyše 200, možno až 300 zamestnancov. Každý, ktorý má chuť robiť, tak dostane príležitosť. Má vzdelanie, alebo proste má chuť robiť, tak nájdeme pre ňo priestor a možnosť sa realizovať. Len aby sme si nemýlili. Ja som sa neprišiel preto ukazovať, že ja som zamestnal, ale ukazujem preto, že sú spôsoby a firmy, ktoré to budú a chcú riešiť. Ja takto budem našťovať ďalšie a ďalšie firmy, ktoré zamestnávajú Rómov, aby sme naozaj konečne zobudili všetkých, že pozor, sú tu Rómovia, ktorí chcú zrobiť, len im treba dať šancu. Verím tomu, že nájdeme spoločné úsilie, aby sme čo najviac urobili pozitívnu reklamu Rómov, aby ich mohli tí zamestnávateľia zamestnávať. Mnohí ľudia doniesli zo sebou aj exekúcie zo svojich minulých životov. A pamätám sa na obdobie, keď Rómovia predstavia 400 exekúcií proste doniesli z tých minulých životov a dneska musím povedať, že sme to spoločnými silami stlačili na 60. Takže tí ľudia chcú meniť svoje životy, chcú sa mať lepšie, chcú pracovať, máme len pozitívne príklady. Idú prázdniny a sme prekvapení, že 80% učňov sa chce cez brigádu zamestnať v našej spoločnosti. Tak, priatelia, teraz odchádzam z Tavrisu. Tak ako hovorím, ja nechodím, nezamestnávam ľudí, ale ukazujem naozaj pozitívne príklady, aby naozaj dávali šancu Rómom pracovať. Rómovia chcú pracovať. Vždy hovoríme, tak ako medzi majoritou a medzi Rómov sa nájdú ľudia, ktorí nechcú pracovať. Ale väčšina Rómov chcú, lebo nemajú kde. A toto je možnosť, a toto je motivácia pre ďalších zamestnávateľov, aby im dávali šancu, aby mohli robiť. Vážení, nelúčim sa s vami z Rimavskej Soboty, zajtra som tu tiež, idem otvárať ďalšie priestory, ďalšiu škôlku a školu a budem sa vám hlásiť s ďalšími projektami. Myslím si, že ide to dobre, ale na záver, ani ja všetko nevyrieším za 3 roky. Takže len toľko.